Nachádzame sa v mojom vlastnom ateliéri Ajamo. Ateliér v centre Pezinka. Je to ateliér určený na maľbu, prevažne akrylová maľba, obrazy moje a stovky ďalších účastníkov kurzov. Sú detičky, ktoré sú prirodzene veľmi intenzívne kreatívne, tam sa tá kreativita až musí korigovať, ak z toho má byť teda aj nejaký výsledok. Ale čudovali by ste sa, koľko je aj dospelých, ktorí prídu s malou dušičkou, že ale ja to asi neviem a nakoniec sa vedia uvoľniť a s obrazmi vo finále sú veľmi spokojní, čo sa im podarilo vlastnou rukou. Ak je to nádejný umelec, tak by som určite povedala, nech veľa tvorí. Nech je to čokoľvek, môže to byť aj ceruska a papier a veľmi dlho ceruska a papier. A ja si myslím, že ten svoj štýl alebo vzťahy, či už k technike alebo k farbe, si nás nájdu a ono to príde oveľa rýchlejšie a oveľa ľahšie práve tou praxou. Čiže pri veľa tvorbe nájde každý veľmi rýchlo to, čo je to práve orechové pre neho a naopak, s čím sa nebude ani pasovať.